Prečo má zmysel hovoriť o holokauste 80 rokov po konci druhej svetovej vojny? Má to zmysel, pretože mám pocit, že my ako národ nie sme úplne zmierení s našou minulosťou a preto mám pocit, že je veľmi malý kročík od toho, aby sa to mohlo celé zopakovať, pretože mladí ľudia nepoznajú túto tému, nevedia poriadne, čo sa udialo, vedia to len v nejakých náznakoch a preto si myslím, že veľmi dôležité si to pripomínať, rozprávať o tom, aby sa to už teda nikdy nezopakovalo a aby sme sa trošičku s tou minulosťou vyrovnali. Ako hodnotíte čin Alfreda Wetzlera a Rudolfa Vrbu, teda ich útek z koncentračného tábora Auschwitz a napísanie ich známej správy? Ako veľmi odvážny, pretože oni riskovali vlastne všetko, v podstate nemali čo stratiť, ale oni ušli nie preto, aby primárne zachránili samých seba, ale preto, aby podali správu, aby sa to všetko stoplo, aby o tom ľudia vedeli, aby zabránili ďalšej katastrofe, aby sa to jednoducho ľudstvo dozvedelo.